Dobrý deň, moje meno je Tomáš Jendek a v tomto videu vám poviem 4 hlavné faktory, ktoré vplývajú na cenu webovej stránky. Za posledných 7 rokov sme v našom štúdiu dodali stovky webových projektov pre našich klientov. Web si môžete spraviť zadarmo, môžete za neho dať 500, 5000 a 50 000 eur a toto sú faktory, ktoré najviac ovplyvňujú cenu. Po prvé je to štruktúra alebo rozsah webu, po druhé je to design, po tretie technológia a po štvrté je to, či si web robíte svojpomocne, alebo na to najmete niekoho externe, nejakú agentúru, freelancera, študenta. Štruktúra a obsah. V prvom rade je to počet podstránok, ktoré na webe potrebujete mať. Častokrát stačí len jedna podstránka pre nejaký začínajúci projekt, alebo pre živnostníka, alebo pre menšiu firmu, kde na tej jednej webovej stránke poviete o firme, poviete svoje služby, produkty, nejaké referencie, kontaktný formulár a to stačí. Pre komplexnejšie weby potrebujeme viac tých podstránok, 3 až 5. Pre niektoré komplexnejšie weby sú to desiatky podstránok. Počet jazykov webu, inými slovami, v akých jazykoch web potrebujeme mať. Väčšinou stačí slovenčina, alebo čeština, alebo angličtina. Ak potrebujete druhý jazyk, tak toto je pomerne pracné spraviť tento mechanizmus, ale tie ďalšie 3., 4., 5. jazyk sú už potom celkom OK. Takže je veľký cenový rozdiel medzi jedným jazykom a dvomi. Potom je to už v podstate jedno, riešite tam iba obsah, samotné tie preklady a nahadzovanie toho. Systém na tú multijazyčnosť už je pripravený. Na firemných weboch je častokrát kvôli SEO a potrebe publikovania článkov sekcia s blogom, s článkami. Dopad na cenu má aj to, že či si vy ako podnikateľ alebo autor projektu texty na stránku dodáte sami, alebo či potrebujete, aby vám ich niekto napísal. Na webe tiež môžete mať integrované analytické nástroje. Úplne základ je Google Analytics 4. Ak potrebujete niečo pokročilejšie, Mixpanel, tak toto je tiež položka, ktorá sa naceňuje navyše. Design. Design je vec, ktorý má obrovský vplyv na cenu. Existujú v zásade dve možnosti. Jedna je, že pôjdete šablónou, ktorú si upravíte do vašich farieb, dáte tam svoje logo, naplníte to obsahom a idete. Tu viete ušetriť strašne veľa peňazí za development. Alebo v prípade, ak potrebujete z nejakých dôvodov mať svoju brandovú identitu prenesenú do webu a potrebujete sa s tým hrať a veľmi vám na tom záleží a vidíte v tom hodnotu, vtedy treba dizajn pripraviť na mieru, väčšinou sa to robí vo Figme, dizajner to kreslí spolu s tímom. Pri dizajne je dôležité, ako veľmi vám záleží na estetike, na detailoch a na pretavení vašich brand guidelinov do samotného webu. Toto je vec na polemiku, pretože aktuálne začínajú byť trendy, že firmy chcú šetriť aj na weboch a práve design je to miesto, kde sa to veľmi dá spraviť. V súčasnosti je veľa extrémne dobrých šablón, ktoré sa dajú veľmi dobre ohýbať a viete mať oveľa lepší výsledok častokrát ako s dizajnom na mieru. Kedy teda investovať do dizajnu na mieru a kedy použiť šablónu? Je to veľmi individuálne a veľmi som odporúčal, že keď zvažujete vytvorenie nového webu, pozrite si šablóny napríklad takých nástrojov ako Frameware alebo Webflow a častokrát tam narazíte na šablónu, ktorá vám extrémne sedí a v takomto prípade je dobré to použiť minimálne ako vstup pre dizajnéra, aby ste mu uľahčili prácu, aby ste sa toľko netočili na tých dizajnoch. Častokrát sú to zbytočné detaily, ktoré zožerú strašne veľa času a strašne veľa budžetu a nemajú až takú veľkú hodnotu pre samotný ten výsledok. Takže pozrite si tie templatey, pohrabte sa v tom, nájdite si, že to, čo vám naozaj sedí, jeden, dvoch, troch kandidátov, to preberte s tímom, preberte to s dizajnérmi, ako čo najviac prepoužiť, ohnúť tie veci, prípadne použiť celý ten template a len tam doplniť svoje brandové veci. Takto viete ušetriť polovicu, možno aj viac budžetu. Pri technológii môžeme začať tým najlacnejším, to sú online buildery, ktoré sú zadarmo, napríklad Wix, web support, vytvorenie stránky, Frameware, Squarespace, Canva a tak ďalej. V týchto nástrojoch si viete zadarmo nájsť šablónu, vytvoriť šablónu, viete to celé ohnúť, viete si to celé pripraviť. Vie to byť zadarmo, väčšinou ak to chcete napojiť na vašu vlastnú doménu, tak sú tam už nejaké základné poplatky, ale sú to jednotky eur mesačne. Pri riešeniach na mieru rozdeľujeme
to, že či chceme ísť nejakým low-code, no-code štýlom, kde netreba až toľko programovať, napríklad vo WordPresse, vo Webflowe, kde sa dá cez vizuálne editory hrať s tým frontendom, dá sa pripravovať tá stránka a nemusíte veľa programátorských hodín s tým zabiť. Výhoda je, že viete to spraviť, keď treba. A potom najdrahšie riešenia sú tie, že úplne na mieru, Laravel alebo React, napojený na nejaké CMS-ka. Toto sú prípady také skôr extrémne pre firemné stránky. Veľmi málo sa to používa v súčasnosti. A firmy väčšinou chcú tieto no-code a low-code riešenia buď vo WordPresse, alebo Webflowe, alebo Framery a tak ďalej. Ak chcete web zadarmo, dá sa to spraviť. Už som vám povedal nejaké odporúčania na nástroje, kde si viete zadarmo ten web vyklikať. Odporúčam to pre začínajúce projekty, keď vlastne zisťujete, čo je vaša služba, čo je váš produkt, kto je vaša cieľovka, skúšate si nejaké prvé kampane. Tu nemá extra zmysel investovať budget do dizajnu na mieru a nejakých vecí na mieru, čiže tu skôr treba ísť šablónou, možno si to aj sám vyklikať, aj keď to nie je úplne dokonalé, ale bude to slúžiť minimálne pre vás, aby ste si vlastne dali dokopy, kto ste, čo ponúkate, pre koho. A vyklikáte si to tam. Bude vás to stať pár eur, pár desiatok eur. Ak ale máte väčší projekt, máte na to rozpočet, tak máte možnosti, že to dáte spraviť nejakému známemu alebo študentovi, freelancerovi, alebo nejakému webovému štúdiu alebo väčšej agentúre. V prípade študenta alebo známeho je to super, vie to byť lacné, vie to byť aj dobré. Častokrát sa stretávam s problémom, že po nejakej dobe títo študenti alebo známi prestajú mať záujem to rozvíjať a starať sa o to a vtedy musíte hľadať nového dodávateľa. Je to OK prístup, len treba o tom vedieť. Ak hľadáte freelancerov, napríklad na pretlak.sk nájdete zoznam rôznych freelancerov a dizajnérov, ktorí vám vedia s webmi pomôcť. Viete si tam pozrieť ich hodinové sadzby a ich referencie, čo robili. Veľmi odporúčam pri hľadaní medzi známymi alebo freelancermi to, že pozrieť si, aké projekty robili a ak tam uvidíte nejaký web, ktorý sa vám už naozaj páči, tak to je super vec, môžete im rovno povedať, že teda takto nejako by ste chceli ísť. Obom stranám to urýchli ten proces. Ak tam neviete nájsť v ich portfóliu nič také, čo by sa vám pozdávalo, tak hľadajte ďalej. V prípade štúdia a agentúry, tam tá cena je vyššia, ale máte to stabilnejšie, máte istotu, že sa vám o to niekto postará, niekto, kto sa na to špecializuje a v prípade, že už ste rozbehnutý projekt alebo firma, ktorá má stabilný biznis a potrebujete, aby ten web bol spoľahlivý, zabezpečený, aby to dlhodobo bežalo, aby sa vám o to niekto staral, tak by som išiel do štúdia a agentúry. Poďme sa pozrieť na príklad také webovej stránky a ceny. Čiže napríklad, keď som advokátska kancelária, ktorá potrebuje redesign, z nejakého dôvodu vytvoriť novú webovú stránku, potrebujem zhruba 5 podstránok, čiže to je o našej firme, naše služby, naše referencie, kontakt a prípadne nejaké dokumenty alebo nejaké šablóny, ktoré chceme poskytnúť zadarmo. Tak takéto niečo sa dá spraviť vo WordPresse, v prípade, keď použijeme nejakú šablónu, ktorú si vyberieme, nejaké bude mať ohnuté rohy, bude v nejakej farebnej schéme, doplníme si tam svoje logá, prípadne môžeme zmeniť aj svoj fond a niektoré farbičky. Toto môže stať zhruba 1500 eur. Ak by sme potrebovali že druhý jazyk, to môže stať 500 eur, pridať funkcionalitu ohľadne blogu 500 eur, ďalšia stránka takisto 500 eur zhruba. A v prípade, ak z nejakého dôvodu potrebujeme dizajn na mieru pre takýto web, tak toto môže byť násobne drahšie, čiže môže to byť 1500 eur a viac. Chcel by som vám ukázať priemerné hodinové sadzby za webdizajnové a web developmentové služby na Slovensku. Takže ak si vyberete študenta alebo freelancera, tie sumy sú od 15 až do 60 eur za hodinu. Webové štúdio, nejaké menšie, trebárs, to môže mať od 30 do 60 eur a agentúra od 60 po 120 eur a viac.
Ak by ste chceli detail k týmto cenám, tak napríklad na Adma.sk, na Asociácii digitálnych marketingových agentúr Slovenska nájdete cenník sadzieb aj pre konkrétne roly, projektový manažment, dizajner, programátor a tak ďalej. Čiže tam si to všetko môžete pozrieť. Dúfam, že vám toto video pomohlo. Ak by ste mali nejaké otázky, budem rád, keď mi ich necháte v komentári.